Ahojte. Takže dneska si ukážeme všetko, alebo povieme všetko, čo potrebujete vedieť o zavážacej ložičke Warrior Boat CX2. A nielen teda nejakú teóriu, ale si ju ukážeme aj v praxi a hlavne si ukážeme to, ako v praxi funguje. Čo je vidno aj na týchto obrázkoch, že dajú sa s ňou chytiť krásne rybky a je to úplne, ale že úplne jednoduché. Tak sa posaďte a vychutnajte si to pekné video. Úspešná rybačka v mojom prípade začína nejakou tou prípravou a to znamená prípravou krmenia a ladenia pre tie rybky. V tomto prípade som zvolil kukuricu, ktorú som pred 2 dňami zalial vodou a dneska som si ju uvaril, ale uvaril som ju tak, že niektoré tie zrniečka sa už začínajú rozpadať. A to z toho dôvodu, aby každá jedna tá zložka, každý ten jeden komponent toho partiklu bol poriadne uvarený, aby to zbytočne ryby nezapieklo alebo v podstate nepresítilo a aby prijímali tú potravu aj dlhšiu dobu. Čiže prvá zložka je kukurica, druhá zložka je tigrí orech. S tým, že tu, čo vidíte, tak je tu zbytočne veľká dávka, to si rozdelím na dve časti a polovičku dám do mrazáku zamraziť a polovičku použijem do tohoto mixu. S tým, že ešte k nemu pridám aj trošku repky olejnej, ktorú dneska večer zalejem vriacou vodou, nechám to, nech to poriadne nabotná a zajtra ráno alebo zajtra do obeda to pridám do tohto samotného mixu. Repku máme pekne sparenú, konečne. Takto ako to vyzerá. Teraz ju zlejem vody. Doplním ju do pripravovaného mixu, ktorý mám. A toto je finálny produkt, s ktorým budem krmiť. Kukurica, repka, tigráč. Kukurica, repka, tigráč. Okrem partiklu budem používať na krmenie aj boilies, ale to len naozaj v takom, dalo by sa povedať, malom množstve. S tým, že tu som si nahádzal trošku taký mix boiliesov, kde som použil od Blažeka Monster Crab, sú to 20 gule. Potom som tam použil od Sticky Bites'u Bloodworm, takisto 20 gule. A od Carp Inferna Betu, ale to sú už 24 gule. S tým, že dal som ich do kyblíka, do takéhoto malého, ja neviem, tam môže byť možno pol kila, možno maximálne kilečko boiliesov toho mixu. A zalial som to troškou čistého konopného oleja od Sticky Bites'u. Dobre som to premiešal, nechal som to asi hodinku postať, nech sa to dobre vsiakne. A teraz pomocou kruší urobím to, že zo pár buličiek z Carp Inferna z tej Betty a od Sticky Bites'u z patentky rozdrtím tou krušou a zasypem tie gule, ktoré sú nasiaknuté olejom. No, vyzerá to asi takto. A
Nadrtil som tam asi 5 guličiek z bety a asi 6 guličiek z patentky. Teraz to je miešané. A ako vidíte, ostane tá gulička taká obalená. Dôvod, prečo som toto urobil, je to, aby čo najrýchlejšie pustili tie gule, tie jednotlivé atraktanty, ktoré obsahujú do vody, pretože ideme na ryby len na veľmi krátku dobu, len na nejakých zhruba 10 hodín. Potrebujeme docieliť to, aby bola návnata najedená tými rybami čo najskôr. Posledná vec, ktorú si tam ešte pridávam do tohto hotového mixu, ktorý sme si už urobili doma, sú takéto kukuričné pelety. A potom to ešte zalievam takýmto likvidom. To Sweet Tiger, je to také sladučké. Čiže pridáme si trošku peliet. Tých peliet tam naozaj netreba dávať moc. Tak to trošku stačí. Teraz to jemne prilejem, alebo teda zalejem týmto likvidom. Naozaj, netreba tam dávať toho moc. Teda len trošku. Teraz to jemne premiešame, aby sa ten likvid vsiakol hlavne do tých peletiek. A dôvod, prečo to tam dávam, je práve ten, že tie pelety natiahnu do seba ten likvid a keď sa to potom s loďkou vyklopí, tak tie pelety sa začnú veľmi rýchlo rozpúšťať, začnú vypúšťať aj ten likvid a vytvorí to taký mrak, takú pachovú stopu, čo dokáže veľmi rýchlo pritiahnuť ryby na lovné miesto a je to veľmi, veľmi dobrá vec práve pri týchto veľmi rýchlych rybačkách. Po príchode na miesto, skôr ako čokoľvek začneme robiť s loďkou, je veľmi dôležité to, aby sme si ju nakalibrovali. Čiže najprv si zapnem ovládač, potom si zapnem lodičku. Tu vidím, štartuje sa to celé. Chvíľku musíme počkať. A to, že sa loďka spárovala s ovládačom, je vidno na základe toho, že začal nabiehať ten graf sonaru. Skôr ako dám loďku na vodu, tak si vyskúšam funkčnosť motorov, pravý, ľavý. A chvíľočku počkám, kým nabehnú aj satelity. To je tu vidno, že momentálne nemáme žiadny GPS satelit ešte spárovaný a takisto žiadny Galileo satelit. Ale to chvíľku potrvá. No momentálne už nabehli. Ako je vidno, máme 8 a 3 a to 1,5 metra ukazuje rozptyl toho, ako loďka dokáže presne tráfať jednotlivé miesta. Čiže keď to máme, môžeme si dať loďku na vodu. Tak. Teraz ju trošičku jemne, ručne posuniem ďalej od brehu. A cez ovládač urobím to, že zapnem autopilota týmto tlačítkom. Loďka sa rozbehne, ale ide nesprávnym smerom, tak cez joystick ovládaču skorigujem jej smer. Nechám ju odísť možno 7, 8, 10 metrov od brehu. Keď je tam, kde potrebujem, vypnem autopilota znovu tým istým tlačítkom a idem si ju skalibrovať. Otvorím si menu, hneď prvé mi vyskočilo kalibrácia lodičky a potvrdím to tlačítkom OK. Ako je vidno, že aj ovládač vypisuje kalibrácia lodičky a loďka sa začína otáčať na svojom mieste. Začína opisovať také ako keby kruhy. Ono, chvíľočku je to trvá. Čo som mal predtým čínsku loďku, tak tá bola skalibrovaná pomerne rýchlo oproti tejto. Tejto to trvá, ja neviem, tak možno minútku, dve. Ale podstatne presnejšie jazdí ako tá čínska loďka. Pretože tá mala rozptyl nejaké, ja neviem, 3-4 metre doprava, 3-4 metre doľava a to už bolo trošku moc. Tu vidíme, stále prebieha kalibrácia. Ukazuje nám to aj monitor na ovládači. Stále prebieha kalibrácia, stále sa nám točí loďka. Tak ako som vravel, trvá to trošičku dlhšie, no a hotovo.
ovládač vypísal kalibrácia loďky dokončená a naskočil naspäť obraz sonaru. Čiže keď máme loďku skalibrovanú, a je to vidno aj na samotnej loďke, že sa prestala točiť, tak si ju môžeme pritiahnuť naspäť k brehu a to urobím zase takým spôsobom, že zapnem autopilota cez toto spodné tlačítko. A keďže bola otočená opačne, tak si ju zase cez joystick ovládača skorigujem a nechám ju ísť tým správnym smerom ku sebe. Tak, loďka už ide tam, kam potrebujem, takže už ju nemusím korigovať. Počkám, kým príde bližšie a keď už bude dostatočne blízko, tak vypnem autopilota zase tým istým tlačítkom. Keď máme loďku skalibrovanú, tak si môžeme naložiť montáž spolu s krmivom. Ja používam 80 gramové olovo, ktoré obalím do šrotu. Čiže otvoríme si poklopy, komory týmto vrchným tlačítkom. Ako vidíme, komory sa nám otvorili a takto pekne zozadu, zo spodu môžeme naložiť alebo vložiť montáž. Takto pekne. Keď to mám hotové, tak buď sa mi po 15 sekundách tie komory zatvoria samé, alebo znovu na ovládači stlačím to isté vrchné ľavé tlačítko, aby sa komory zatvorili. Keď máme montáž naloženú, tak dáme náš partiklový mix, ktorý sme zmiešali takisto, ako som už spomínal, s kukuričnými peletami a zaliali sme to tým likvidom. Na začiatok, keď prídem takto na miesto, tak zvyknem naložiť nejaké 4-5 lopatiek. Nie sú to veľké lopatky, čiže nie je to nejako extrémne veľa krmiva a nezabudeme, že tam máme ešte aj peletky, ktoré sa nám úplne rozpustia. Tak, je to. Toto zhrnieme pekne naspäť do komory a rozhrabem to tak, aby to bolo tak rovnomerne rozložené v celej komore. Keď to mám, teraz tam pridám ešte bojlísky, ktoré sme si deň predtým nachystali, zaliali konopným olejom a krušou rozdrtili zo pár guličiek na vrch, aby to chytilo taký film, taký obal. A teraz tam dám maximálne jednu lopatku, aj to je na začiatok tak dosť veľa tých guličiek, tak to pekne rovnomerne to zase rozťahnem po celej komore a keď to mám hotové, tak môžeme dať loďku na vodu a poslať ju na miesto. Keď už máme krmivo naložené aj s montážou v loďke a loďku máme položenú na vode, tak si pošleme na miesto. A urobíme to tak, že týmto tlačítkom vojdeme do navigácie, zvolíme si konkrétny uložený bod, kam tú loďku chceme poslať. V tomto prípade je to bod číslo 9 a stlačím toto spodné tlačítko, čo je v podstate autopilot, ale cez navigáciu. Loďka sa pomaličky rozbieha, hľadá smer, ktorý má. Samozrejme, použijem svoj klip na to, aby som nemusel ani len udicu držať v ruke. A keď loďka chytila ten smer, ktorý mala, tak sa rozbehla. A tak to vyzerá, keď loďka ide. Do cieľa nám ostáva 88 metrov a od východzieho bodu sme momentálne nejaký 22 metrov, 23. Máme 8 GPS satelitov a 8 Galileo satelitov a rozptyl lodičky je momentálne 1,2 metra. Čím viacej satelitov máme zachytených, tým ten rozptyl je presnejší, čiže je tam menšie číslo. A o to presnejšia loďka trafí. Schválne to nechám teraz, alebo to budem natáčať kompletne celý čas, aby ste videli, že ako je tá loďka úplne samostatná a prečo ju mám tak strašne rád. Pretože ak už máte uložené body, stačí ju len naplniť, položiť na vodu, vybrať si v navigácii bod, ktorý chcem, aby našla a poslať ju tam. A nič viac nemusím robiť. Ja si môžem medzi tým chystať buď ďalšiu udicu, alebo si upratovať, alebo si môžem jednoducho oddychnúť. No.
Takže ono to chvíľočku potrvá, keďže ideme na nejakých cez 100 metrov, ale už máme do cieľa len nejakých 32 metrov. Teraz to trošku priblížime, aby sme tú loďku videli. A lodička ide stále a stále od nás preč. Ešte nejakých 19 metrov, 18, 17. Za chvíľku sme už v bode, ktorý potrebujeme. Tu nám ukazuje rýchlosť 1 meter za sekundu, tu nám ukazuje napätie v baterkách na lodičke, dokonca barimetrický tlak a takisto je tu aj kompas, ktorým smerom tá loďka ide. Čiže 4 metre, 2 metre, teraz to zapišťalo, rozsvietili sa nám komory na červeno, to znamená, že loďka dorazila na miesto a sama od seba otvorila komory, tak ako je naprogramovaná. Aj podľa kompasu vidíme, že sa loďka otočila. Začala ísť opačným smerom, čiže späť ku nám. Je to vidno aj na tej vzdialenosti, že začala klesať. Tak, keď sa pozrieme na loďku, tak vidíme, že už sa otočila a už nie ide od nás, ale ide smerom ku nám. Takisto aj na sonare je vidno, kde v ktorých miestach loďka vyložila. Ako vidíme, už je len 80 metrov, 81 metrov od nás. A to isté číslo je aj, ako ďaleko je od východzieho bodu, čiže aj z tohoto vieme usúdiť to, že loďka ide práve ku nám a nie od nás. A ja som sa jej ani len nechytil. A celý čas si môžem robiť to, čo potrebujem. A nemusím sa vôbec tej loďke venovať. Ona vie presne, kam má ísť, čo tam má spraviť a kam má ísť odtade, alebo a kam sa má vlastne vrátiť. A tu bude aj pekne vidieť, že keď išla proti vetru, tak išla rýchlosťou 1 meter za sekundu a keď ide dole vetrom, tak už ide rýchlosťou 1,3-1,4 metra za sekundu. A mala by sa trafiť na rozptyl nejakého 1,1 metra. Takže uvidíme, kam sa to loďka vráti. Ešte má do cieľa nejakých 28 metrov, 26, 24. No, keď sa na ňu pozrieme, tak vidíme, že ide presne tam, kam potrebujeme, čiže rovno ku nám. 10 metrov, 8, 7, 6. Teraz zapískala a ostala stáť presne tam, kde potrebujem. Čiže loďku si chytím, vyberiem a naložím si ju do stojanu. Vypnem loďku, vypnem ovládač s tým, že podržím toto tlačítko chvíľočku. Loďka sa nám vypína. A je to. Takže preto ju mám tak rád. Druhú udicu som si takisto dal vyviesť už. Dal som ju pod breh, čo je aj vidno na sonáre, že to pomaličky stúpa hore. Dostali sme sa na nejakú úroveň 1,4 metra. Ako vidíte, je to na druhej strane, pod tým veľkým stromom. Je to už vysypalo a lodička už ide vlastne naspäť. Osem 8,50 a už sú obidve udičky vo vode a teraz si tu idem urobiť trošku poriadok. Máme záber 56 a prvý kaprík je vonku a to je len 9,17 a to sa ešte dokonca s tým, že ten prvý sa odopol, lebo bol malinký. Menší padáčik, už druhýkrát po sebe, ale len taký jemný. Pokiaľ sa to tu nerozbehne, tak ja to nesekám. Takže to znamená, že sú tam ryby okolo toho a hrajú sa s tým.
Poďme sa teraz trošku pozrieť spolu na ovládač, na tie jednotlivé tlačidká, čo ktoré z nich znamená. Tak ako som už spomínal, toto je tlačítko na otváranie poklopov, alebo teda jednotlivých komôr. Toto je tlačítko na otváranie miesta, kde sa dajú dať alebo zavesiť montáže cez háčiky, ale ja osobne to nevyužívam. Toto tlačítko je sonár, pokiaľ ho chcem mať cez celú obrazovku, tak sa to dá využívať takýmto spôsobom. Toto tlačítko je vstup do navigácie. Tak ako je vidno, tak sme momentálne v súčasnej polohe B, pričom dá sa uložiť, mám taký pocit, 6, čiže A, B, C, D, E, F. Tak to nám ukazuje tu. Toto tlačí, alebo tu je vidno, že máme zadanú domovskú pozíciu. Momentálne mám uložené súradnice na 6 bodoch, číslo 1, 2, 5, 6, 9, 10. Tuto dole je vidno, čo má urobiť tá loďka, keď príde na ten jednotlivý bod. Čiže jaháky, čo je toto tlačítko, to nepoužívam, pretože tam nevešiam cez to montáže, ja ich dávam zo spodu do komory. Čiže z tohto je vidno, že keď príde lodička na bod číslo 1, tak má automaticky otvoriť komory, tie vysype pekne a má sa loďka vrátiť, alebo má vykonať návrat do domovského bodu. Keď chcem loďku poslať do nejakého konkrétneho bodu, tak ako som už ukazoval, stlačím toto tlačítko a loďka ide do toho konkrétneho bodu. Toto je tlačítko na... Tak to urobíme, vyjdeme von z toho. Toto tlačítko je na zapnutie, vypnutie, toto tlačítko je na potvrdenie alebo uloženie. Pokiaľ ho stlačím raz, tak sa uloží to, čo sa má uložiť. Pokiaľ ho stlačím alebo ho podržím dlhšie, to znamená, že vymažem tie jednotlivé body. Toto je autopilot, pokiaľ chcem z nejakého miesta poslať loďku len domov a nechcem sa jej venovať, nechcem ju otáčať. A toto je tlačítko na zapnutie, vypnutie autopilota. Čiže vojdeme si do nastavení s tým, že tento joystick nám slúži na pohyb v menu. Čo sa tu dá všetko meniť. Čiže kalibrácia loďky. Keď dám joystickom doprava, dá sa skalibrovať aj samotný ovládač. Ale to mám nastavené na kalibráciu loďky. Chceme skalibrovať samotný joystick, vieme skalibrovať pravý joystick. Potom sa dá nastaviť jazd displeja. Ako vidíte, stúpa to vyššie a vyššie, ale úplne bohate aj za slnečných dní. To stačí mať na 20%. Potom je tu predvolená rýchlosť. To sa dá ale nastaviť aj týmto tlačítkom, ako som už hovoril, 1, 2, 3. Tu sa potom nastavuje to, že či sa majú otvárať obidve komory alebo len jedna komora, pretože loďka má takú jednu veľkú centrálnu komoru, ktorá sa dá rozložiť alebo rozdeliť takou prepážkou. A tu sa dá nastaviť to, že či má otvárať len jednu komoru alebo obidve komory. Ja tým, že vyvážam vždy len jednu montáž, jednu údicu, tak tú prepážku mám vybratú von a mám to nastavené tak, aby mi otváralo obidve komory naraz. Ale dá sa to prenastaviť tak, aby otváralo len jednu komoru. Potom v prípade jedného stlačenia tohoto tlačítka, tak sa otvorí ľavá komora. Keď sa dá dvojklik na toto tlačítko, tak sa otvorí pravá komora. Takisto, pokiaľ by som mal zavesené háčiky alebo montáže vzadu na tých hákoch, tak jeden klik otvorí ľavé, dvojklik otvorí pravé. Čo je ďalšia veľká výhoda týchto lodičiek oproti napríklad čínskym, je práve to, že tu sa dá zvoliť kanál
A to v prípade, to sa dá využiť práve v tom momente, pokiaľ by ste boli na jednom mieste, na jednom lovnom mieste viacerí rybári s tou istou lodičkou, tak aby sa to nekrížilo, nebilo. Tu si viete zvoliť jednotlivé kanály a tým pádom nebudete ovládať svojím joystickom loďku niekoho iného. Frekvencia, hop, no už nám to zmizlo. Potom ďalej nižšie je možnosť nastaviť frekvenciu sonaru buď na 83 kHz alebo 200 kHz, s tým, že ja na plytkých vodách používam nastavenie 200 kHz, vtedy je ten lúč taký širší, pretože tá voda je plytka, tak mi to stačí. Ale dá sa to nastaviť aj na 83 kHz, kedy toto je výhodné nastavenie pri hlbších vodách. Tu je nejaké demo sonaru, sa dá nastaviť, ktoré ja mám vypnuté, nepotrebujem demo, sú tu nejaké kontaktné údaje na predávajúceho. To je, čo sa týka základných nastavení. Pokiaľ chcem skočiť na pokročilé alebo na ďalšie, tak tu je táto dvojšipka, s tým sa nepohybujem. No. Nie. Čiže zase za týmto nastavením alebo stlačením tlačítka do nastavenia prejdeme na ďalšiu časť, čo je pokročilé nastavenie. Máme typ loďky C5, čo je všetko v jednom. Vieme si tu zvoliť potom aj kombináciu satelitov, buď GPS Galileo, GPS GLONASS, alebo GPS a BDS. Ja mám nastavené GPS Galileo, pretože GPS a Galileo sú... GPS je americká navigačná sieť satelitov a Galileo je európska. GLONASS je tuším ruská a BDS mám taký pocit, že to je čínska, ale istý nie som si. Potom máme na výber jednotiek, či chceme mať metre a stupňa Celzia alebo metre Fahrenheit, fity, čiže stopy a stupne Celzia, po prípade stopy a Fahrenheit. Čiže ja mám nastavené metre a stupne Celzia. Tu sa dá potom nastavovať rýchlosť jednotlivých motorčekov alebo výkonnosť. Ja to mám nastavené na obidva na 100%, uhol kompasu, verzia softvéru, tajný režim. Tajný režim je zaujímavá vecička hlavne v noci. Pokiaľ si to zapnete, tak loďka nebude svietiť, nebude blikať, nebude pípať, aj keď dosiahne svoje miesto, nerozbliká sa a tak ďalej. Takže v noci, keď to máte zapnuté, nikto nevie, kde lovíte, ako často vyvážate, nič nie je vidno. Ale ja to mám vypnuté, mne to je tak jedno, či to vidia alebo nie. A potom je tu reset na výrobné údaje a to je všetko. Ideme od začiatku. Keď si dáme znovu tlačítko nastavenia, alebo teda setupu, tak skočíme do sonaru, alebo do nastavenia sonaru, s tým, že ja to mám nastavené takto. Môžete si to nastaviť, ako to bude vyhovovať vám, ale takto je to pre mňa najlepšie. Citlivosť na 80%, symbol rýb a hĺbky povypínané, kurzor hĺbky povypínaný. Nepotrebujem, aby ma to rušilo. Rýchlosť grafu mám nastavenú na 100%, aby čo najrýchlejšie a najpresnejšie zobrazovalo. Alarm rýb mám vypnutý, kill offset vypnutý, biele pozadie mám takéto. Keď si dáte, môžete si nastaviť aj iné. Dá sa tam nastaviť aj modré pozadie, dokonca čierno-biely, ale mne vyhovuje práve s týmto bielým pozadím. Potom čistotu dna mám nastavenú na vysokú a redukciu šumu takisto na vysokú. Rozsah hĺbky môže tam byť buď automaticky, ale keďže viem, že tu na rybníku je tá hĺbka maximálne do nejakých 2 metrov, tak mám nastavený ten najnižší rozsah od 0 po 3 metre. Keď chcem z toho zase výjsť, tak klasika. Tým, že sa na pravej strane stratil v podstate graf sonaru, to znamená, že lodičku mám na brehu, vôbec s ňou momentálne nie som vo vode, zbytočne, takže preto
tam momentálne nič nie je vidno. Dobre, čo sa týka týchto tlačitiek, toto je zapnutie, vypnutie svetiel. Keď sa pozriete na loďku, stlačím to tlačítko, svetielka sa nám rozsvietia. To sú zadné zelené a vpredu je skupinka dvoch trojíčiek bielých svetiel. Toto sa vypínajú alarmy s tým tlačítkom. S týmto tlačítkom sa ukladá domovská pozícia, tu sa menia rýchlosti a toto ani neviem na čo je to tlačítko, ale mám taký pocit, že pokiaľ sme v navigácii a chceme sa posúvať na iné, tak práve tu s týmto tlačítkom. Čiže keď sa dostanem na toto súčasná poloha B, navigáciu, alebo teda joystickom nastavenia viem meniť jednotlivé body, jednotlivé loviská, keďže viem si uložiť až, tak ako som spomínal, nejakých E, F, A, čiže každé miesto, každé lovisko si viem uložiť 40 bodov plus domovský bod, to znamená, že viem mať uložených 240 lovných miest na 6 revíroch, by sa dalo nazvať. My sme momentálne na Bčku, čiže musím si tam nastaviť Bčko a je to. Pokiaľ by som išiel zase cez toto tlačítko nižšie, tu si viem zvoliť práve podržaním tohoto tlačítka domovskú pozíciu, buď ju uložím, keď len kliknem, pokiaľ dlhšie podržím, tak ju vymažem, ale to momentálne robiť nebudem. Tu som na tých jednotlivých bodoch, pokiaľ som, alebo si zvolím, pošlem si loďku na nejaký bod, kde ju chcem mať, dajme tomu 25. Viem, že tá loďka je momentálne na tom mieste, ktoré som si cez sonár našiel, alebo ktoré by mi vyhovovalo, tak si uložím ten lovný bod do pamäti. Buď tak, že raz krátko stlačím túto fajočku, vypísalo, že ukladá, keď ju uloží, tak vysvieti na zeleno ten bod. Keď ho chcem vymazať, musím to trošku dlhšie podržať a vypíše mi, že vymazáva. Po chvíľke sa to vynuluje. Dá sa to urobiť buď takýmto spôsobom, alebo takým, že zase raz zatlačím bod alebo joystick na ovládanie v menu, uloží sa, po chvíľke sa to vyzelenie. Čiže teraz mám uloženú pozíciu na bod číslo 25. Teraz, pokiaľ som na tomto bode a chcem si dať uložiť to, čo má loďka robiť po dosiahnutí toho bodu, viem si vybrať buď ten hák, aby otvorilo vzadu, alebo aby mi otvorilo komory, alebo aby sa loďka vrátila do domovskej pozície. A to robím takým spôsobom, že som na tom bode. Teraz ja keď stlačím tlačítko otvorenia komôr, tak sa mi uloží a vysvieti sa na modro práve táto komora. To znamená, že keď loďka príde v tomto momente do bodu číslo 25 a dosiahne ten bod, tak sa mi otvoria komory. Pokiaľ tam chcem uložiť ešte aj návrat domov, tak stlačím toto tlačítko Home. Zase sa to ukladá. Vysvetilo sa to na modro, to znamená, že to je uložené. Čiže teraz ja keď urobím to, že vyjdem von od tadeto, vbehnem naspäť do navigácie, som na lovisku B, alebo na mieste, odkiaľ chytám, zvolím si loďku alebo bod číslo 25 a teraz keby som stlačil túto šipku, tak sa mi loďka rozbehne do bodu číslo 25. Keď dorazí na miesto, tak mi otvorí komory a hneď sa mi aj vráti naspäť do domovského bodu. Takýmto spôsobom sa dá pekne naprogramovať to, čo má tá loďka urobiť na tom konkrétnom mieste. Dobre, lenže keďže ja mám teraz momentálne loďku na brehu, ako som už ukazoval, toto som robil len ako ilustráciu, tak tento bod 25 si chcem kompletne vymazať odtade, tak podržím chvíľku joystick, dá vymazávanie a vymazalo mi to kompletne ten bod, aj s tým, že čo má vlastne tá loďka urobiť. Ďalšia vec, ktorá sa tu dá nastaviť, je to, že cez toto tlačítko skočíme sem na tento okruh a tu vieme urobiť to, že príklad, keď mám komoru rozdelenú na dve časti a chytám na bode 1, čo mám ja uložený momentálne bod, tak ako som ukazoval na začiatku, pod tým stromom,
A bod číslo 9, to je ten bod, na ktorom chytám na voľnej vode. A chcem urobiť to, že nebudem síce vyťahovať udice, ale chcem si tam prikrmiť. A nechcem, aby mi loďka chodila krížom krážom, tak si dám prepážku do lodičky, tak ako som hovoril, aby som si rozdelil komoru na dve časti. A urobím to, že si v nastaveniach, musím odtade to samozrejme výjsť von, tuto v nastaveniach si zvolím otváranie komôr po jednej. Keď to mám, môžem odtade výjsť von. A teraz znamená to, že loďka otvorí jednu komoru a potom otvorí druhú komoru. Čiže ja keď prídem sem do navigácie, musím ale urobiť to, že si zmením otváranie komory na jednom bode na jeden klik, na druhom bode na dva kliky. A potom viem urobiť to, že si dám túto navigáciu, vybrať okruh a tu mám vybrať bod číslo 1. Ja to potvrdím, áno, chcem vybrať bod číslo 1. Tu mi ho zapísalo. Vybrať bod číslo 1. Áno. Teraz chcem vybrať bod číslo 9. 3, 5, 6, 9. Keď zase zvolím, že áno, bod číslo 9, zase mi ho uložilo. A teraz, keby som dal loďku na vodu a stlačil tlačítko na to, aby loďka išla do cieľa podľa navigácie, tak loďka urobí to, že príde na bod číslo 1, kde vysype jednu komoru, čiže si len prikrmím. Loďka sa otočí, áno, má tu síce napísané, že návrat, ale v tomto momente je nadriedený príkaz to, aby išla do bodu číslo 9. Čiže lodička sa z bodu číslo 1 rozbehne do bodu číslo 9, kde vyklopí druhú komoru, čiže zase si prikrmím. A keďže aj na bode 9 mám uložené to, aby loďka vykonala návrat a už ďalší bod v tejto navigácii nie je, čiže tým pádom sa mi loďka vráti naspäť do východzieho bodu a mám takýmto spôsobom v podstate zakrmené. Dobre, to je asi všetko, čo by vás mohlo zaujímať, alebo čo je potrebné vedieť k ovládaniu tej lodičky, k navigácii, k autopilotovi, k akým spôsobom tá loďka funguje, to je vidno ukázané trošku neskôr, takže asi tak. Za mňa je to naozaj veľmi dobrá lodička, je veľká, zvláda vlny, zvláda vietor a najviac sa mi na nej páči práve to, že nemusím s ňou robiť absolútne nič. A všetko dokáže tá loďka urobiť sama. Takýmto spôsobom by som si to mal vedieť vymazať teraz. No, práve že iba mal vedieť. Čiže musíme na to prísť aj spolu, lebo ja som toto ešte nerobil. Čiže ako sa to vymazáva odtade. Takže vybrať bod, keď ho teraz podržím, tak by ho mohlo vymazať odtade to. Vymazalo, prejdem na bod číslo. Ale ešte raz, poloha domov, navigácia, vojdem na bod číslo 9, zase sem, podržím trošku dlhšie a mal by mi vymazať aj bod číslo 9. A tak nie. 2, 1, nejde. Musím sa preklikať takýmto spôsobom na bod 6, 9 a teraz podržím dlhšie a mi ho vymaže. A je to. Takže presne takýmto spôsobom funguje celá tá loďka a preto ju mám tak strašne rád.